Žlčník je orgán, ktorý nám slúži na to, aby sme kumulovali žlč, ktorá je produkovaná v pečení a slúži nám na trávenie. Samotná žlč alebo žlčové kyseliny, ktoré sú vo vnútri, obalujú nám tuky, ktoré jeme. Tie tuky sa potom lepšie dokážu tráviť a tým pádom máme pohodu v živote. Keď dôjde k tejto poruche, nevieme stráviť tuky, nafukuje nás, bolí nás, pociťujeme nevoľnosti, slabosť a rôzne iné problémy. Žlčník je len skladovací orgán. Tá samotná žlč sa tvorí v pečení. Najhlavnejšou zložkou sú žlčové kyseliny, ktoré sa v tele recyklujú. Oni sa strebávajú potom v terminálnom ileu, to znamená na konci tenkého čreva a znovu idú krvou do pečene, tam sa vychytajú, znovu idú do toho skladiska a znovu napomáhajú tomu tráveniu. Slúžia nám vyslovene na prenos tuku z potravy do čreva, aby bola ľahšie vstrebateľná. Problémy najčastejšie vznikajú v prekážke odtoku, to znamená v spojení medzi pečeňou a dvanástnikom, kde táto žlč vyústuje. Dôjde k tomu, že tá žlč sa hromadí pred tlakom buď v žlčových cestách, alebo v samotnom žlčníku. Pretlak spôsobuje bolesti a upozorňuje na to organizmu, že niečo sa deje a pri veľkom pretlaku môže dôjsť k prederávaniu toho žlčníka a výtoku žlče do brucha, čo je veľmi bolestivý stav. Nikto to nemá len tak, že by si to nevšimol a určite nutí pacienta ísť do nemocnice. Tento stav je ale v dnešnej dobe málo častý, pretože predchádzame tomu tými rôznymi vyšetreniami, hlavne sonografiou, kde zistíme, že sa jedná o nejakú poruchu žlčníka, žlčových ciest. Tým pádom máme jasnú diagnózu a vieme to veľmi ľahko a rýchlo odstrániť. Jedinou podmienkou je nečakať, prísť radšej oveľa skôr. Najčastejšie problémy žlčníka sú buď zápalové ochorenia, alebo prítomnosť kameňov v žlčových cestách. Zápalové je dosť často spojené s týmito kameňmi. Kamene sú samostatné, tie zápal môžu vyvolať neskôr alebo nemusia celý život. Väčšinou o kameňoch, pokiaľ nevytvárajú prekážku, nevieme. Až bude to v rámci preventívnych prehliadok, alebo je to nejaká jemná porucha trávenia, ktorú si nevšímame a myslíme, že sme spravili len nejakú dietnú chybu. Alebo potom je to už kameň, ktorý vytvára blok a vytvára ako keby ventil v zúžených častiach. Najmä je to prechod zo žlčníka do žlčovodov alebo zo žlčovodov do dvanástnika. Tam sa zvyknú tieto kamene fixovať a nedokáže okolo toho žlč pretiesť. Zvýši sa tlak, zvýšenie tlaku je bolestivé. Vytvárajú sa koliky. Koliky sú veľmi silné a donútia nás ísť na ošetrenie aj v noci, keď máme pohodlie a nechceli by sme tam do nemocnice v žiadnom prípade, ale toto nás donúti. Sú rôzne, sú cholesterolové, sú pigmentové, sú zmiešané kamene, takže záleží od toho, ktorý sa vytvára a dĺžku viac menej nevieme povedať. Sleduje sa už iba, keď tie kamene sú a či ich potom narastajú alebo nenarastajú. Väčšina kameňov vzniká pri poruche rovnováhy. To znamená, keď držíme diety a máme znížený príjem niektorých zložiek, aj tuku, tak po chudnutí a prudkom chudnutí je výskyt kameňov oveľa väčší ako za normálnych okolností. Je to vždy porušenie rovnováhy. Jeden zo zložiek je cholesterol, ktorý sa sleduje, ktorý si vieme dať vyšetriť bežne, vieme ho korigovať, ale toto sú všetko ochorenia, ktoré vznikajú veľmi dlhodobo a veľmi ťažko sa povie jednoznačne, že vadí mi toto, toto alebo na základe tohto. Keby sme toto vedeli, tak určite by sme sa všetci vyvarovali a nebolo by tých ochorení toľko. Pacientov s ochorením žlčníka je stále veľa. Stále sa zle stravujeme, stále máme stresy, sú príčiny na to, aby tieto ochorenia vznikali. Ochorenie žlčníka na chirurgickom oddelení predstavuje možno tretinu operácií zo všetkých, takže je to vyslovene veľmi časté ochorenie. Nie každý sa dá operovať hneď, väčšinou je to tak, že čakať na to, že nastúpia prvé príznaky, až potom sa zľakne, alebo u niekoho tie príznaky prvé sú hneď tak fulminantné a tak prebiehajú veľmi silno,
že počas prvej koliky alebo prvej ataky zápalu musí prekonať operáciu, lebo ide vlastne o život alebo o ohrozenie života. Kamene samotné, keď plávajú iba v žlčovej vode, sú úplne bezpríznakové. Príznakové sa stávajú vtedy, keď robia prekážku alebo zápal. Zápal boli iným druhom ako prekážka. Prekážka je kolika z pretlaku, ktorá keď sa uvoľní ten pretlak, ochorenie ustupuje skoro okamžite a myslíme si, že nič tam nie je. To je dosť veľa pacientov takých. Potom je druhé zápalové, ktoré darmo uvoľníme ten odtok rôznymi liekmi alebo infúziami. Napriek tomu tam ten zápal pokračuje a hromadí sa to ďalej. Počiatočné problémy sa prejavujú hlavne tým, že je porucha trávenia, nafúkovanie, môže byť aj chudnutie, ale to sú také najčastejšie príčiny, čo sú. Iné väčšinou na začiatku bezpríznakového obdobia ani nevnímajú, potom sú to už bolesti. Bolesti môžu byť rôzneho stupňa a to už je zase ďalší stupeň, kto ako vníma bolesť. Zápal prebieha tak, že pomaličky vzniká, pomaličky nastupuje bolesť. Človek najprv cíti takú nevoľnosť, potom prejde do bolesti a potom môže až do kolík, alebo zostanú iba bolesti, ktoré sú väčšinou dosť veľké. A tu záleží na tom, ako dlho prebieha to ochorenie, aký je veľký žlčník, či je tam žlč, alebo je tam už iba tekutina, ktorá tam zostala po vstrebaní žlčových kyselín, či ten kameň blokuje ďalej a aká je príčina toho zápalu, aké baktérie sú prítomné v tom žlčníku. Podľa toho je to buď jednoduchá forma, ktorá sa dá preliečiť antibiotikami, buď je to forma ťažšia, kde flegmona môže prerásť až do perforácie, to znamená zápal alebo silný zápal môže prerásť až do prederavenia tohto žlčníka. To prederavenie môže byť buď do voľnej dutiny brušnej, alebo v lepších prípadoch dokáže sa na to miesto nalepiť, keď to ochorenie prebieha trošku dlhšie, tak do nejakej dutiny okolitej a to môže byť buď omentum, ktoré obalí buď do dvanástnika, buď do tenkého čreva niektorého, skrátka do okolitých orgánov, ktoré sú tam, tak dokáže tá stena odumrieť a tým, že sa na to nalepí ten okolitý orgán, aby chránil ostatnú dutinu brušnú pred veľkou infekciou, tak môže sa ten kameň preniesť až tam. Takže pokiaľ je ten kameň menší ešte, tak dokáže prejsť tým tráviacím systémom. Pokiaľ nie, tak žlčníkový kameň môže upchať aj tenké črevo, čo sa deje dosť často. V jednom bežnom okresnom meste je to približne 1 až 2 krát za rok, že sa vytvorí až upchate čiriev s kameňou zo žlčníka. Väčšinou majú veľkosť okolo 3 cm a tieto dokážu spraviť aj takéto ochorenia. Náhla príhoda brušná, kde dochádza k neprechodnosti čriev a vtedy, pokiaľ je väčší, nepustí ďalej, tak sú to zase bolesti, ale iného charakteru. Ináč sa prejavuje ten obraz a operuje sa to ako črevná nepriechodnosť, tzv. Ileus. Takže to už je ďalšia komplikácia toho celého zápalu. Medzi tým sme vynechali komplikáciu, ako je odumieranie steny a to je väčšinou pri ťažkých infekciách a silných infekciách môže dôjsť aj k odumretiu tejto steny v žlčníku a nestihne sa vytvoriť tento zrast, vtedy ten žlčník väčšinou praská a obsah vyteká do dutiny brušnej, samozrejme spolu s tou celou infekciou a tým pádom vzniká ochorenie ako peritonitída a to je ochorenie život ohrozujúce a môže ohroziť život za pár hodín. Takže zase, to ochorenie má priviesť pacienta okamžite do nemocnice, ale stretol som sa aj s tvrdohlavými povahami, ktoré nechcú za žiadnu cenu do nemocnice ísť a potom to môže končiť veľmi zle. Jedným z prejavov ochorení žlčníka je aj žltačka. Žltačka je komplikovanejší stav, kedy dochádza k tomu, že sa hromadia produkty metabolizmu ako bilirubín v tele. Je to následkom toho, že dôjde k prekážke a to je najčastejšie v oblasti žlčovodu, ani nie samotného žlčníka, lebo keď je žlčovod zdravý, tak odteká a žlčník nespraví žltačku. Takže keď je žlčník zapálený a spraví útlak toho žlčovodu, človek ožltne.
Toto je väčšinou bolestivé. Keď je nebolestivé, tak väčšinou toto spôsobí nádorové ochorenie žlčníka a to už je trošku ťažšie liečiteľné ako samotné kamene. A toto je ochorenie jedno, ktorému chceme predísť aj tým, že ten žlčník vyberieme. Je to tzv. Žltačka. A žltačka môže buď byť infekčná, alebo spôsobená nejakým iným agensom, alebo môže byť spôsobená aj tým, že sa nahromadia kamene väčšinou v žlčovode. Nie priamo v žlčníku, ale v žlčovode. Žlčový kameň môže spôsobiť zápal, ten môže spôsobiť zväčšenie žlčníka a útlak tohto žlčovodu a vtedy je to isté, keď sa kameň vytvorí v žlčovode. Keď je takáto prekážka, nemajú možnosť sa tieto žlčové kyseliny dostať do dvanástnika a ísť bežnou trasou. Takže vtedy dochádza k tomu, že sa nedokážu odburávať alebo hromadia sa v tele. Je to bilirubín konjugovaný, nekonjugovaný podľa toho, aký typ máme. A vtedy vieme práve pomocou ošetrenia gastroenterológom, pomocou gastroskopie alebo duodenoskopie vyšetriť práve vývod, cez neho sa dostať do žlčovodu, uvoľniť ho, odstrániť kamene, odstrániť prekážku, zadrenovať a podobne. Môže to byť zvlášť ochorenie, ktoré je nádorové. Nádorové ochorenie potom riešime samozrejme iné, ale keďže nás na to upozorní dosť skoro takýto príznak, tak treba ho riešiť. Čiže keď je človek ožltnutý, okamžite väčšinou k svojmu obvodnému lekárovi, ktorý spraví odbery a ten ho nasmeruje buď na infekčné oddelenie, alebo na chirurgiu. Alebo príde na jedno a tam ho presmerujú na druhé a niekedy sa stáva, že sa to rieši opakovane, kým sa dajú jednoznačné výsledky, či je to žltačka, ktorý typ, ak to nie je, tak potom ide na chirurgiu a rieši sa to ďalej. Žlčové kamene sú väčšinou v žlčníku. Keď sú v žlčových cestách, tak tie musia byť otvorené kontinuálne a musí to pretekať stále. Oni končia spolu s pankreatickým vývodom v dvanástniku. V tom mieste je zúženie, ktoré ventiluje práve ten vývod a keď dochádza k hromadeniu žlče alebo tých pankreatických šťav, tak vznikajú rôzne zápaly. Najčastejšie sa to kombinuje s ochorením tzv. Pankreatitídam, ako akutná, a dochádza k zápalu pankreasu, čo je ďalšia jednotka a veľmi nebezpečná. Pankreas je nebezpečný tým, že tvorí enzymy, ktoré natravujú rôzne skupiny, či sú to cukry, tuky, bielkoviny a tieto enzymy potom netrávia potravu, ktorú my prijímame, ale trávia samotný pankreas a okolité orgány. Pankreas je uložený viac retroperitonálne, to znamená priamo na chrbtici, takže niekedy sa prejavuje prudkými bolestiami chrbtice. Aj chronické ochorenia sa môžu takto prejavovať, ale aj akútne. Takže toto je zase ďalší život ohrozujúci stav a toto nemusia byť vôbec veľké kamene. To môžeme hovoriť o pár milimetrových alebo pol centimetrových kameňoch. Záleží od toho, aký má kto vývod do toho dvanástnika. Čím je menší, tým menší kameň stačí na to, aby to vzniklo. Kameň môže aj len podráždiť tú stenu, vznikne zápal, zúženie a tým pádom je tá nepriechodnosť a oveľa väčšia nebezpečnosť. Vyšetrenie je veľmi jednoduché. Najprv pacient musí povedať, o čo sa jedná, aké problémy má a z tohoto už vieme vyčítať približne 80% nálezu. Potom je to vyšetrenie brucha palpačne. Vyšetríme si celé brucho samozrejme, aby sme vedeli povedať, kde to miesto bolestivosti alebo miesto príčiny je a kde sa zamerať na to a potom je to ultrazvukové vyšetrenie. Ultrazvukové vyšetrenie si orientačne môže spraviť aj chirurg, ale väčšinou je to domena pracovisk rentgenologických. To je najdôležitejšie, najvýnosnejšie vyšetrenie, lebo to nám objavuje všetky kamene v žlčníku na rozdiel od CT-čka, lebo existujú nekontrastné a aj keď si povieme, že CT-čko je oveľa kvalitnejšie, oveľa viac rezov spraví, oveľa viac bodov zachytí, v tomto prípade ultrazvuk oveľa cennejší ako všetky ostatné modality.